Máme lídy ako firma, ale naši obchodníci ich nevedia premeniť. Ako ich to naučiť? Ako im pomôcť? V prvom rade si treba povedať, ktorý je kvalitný, kvalifikovaný lead a ktorý nie. Sú techniky, na základe ktorých vieme identifikovať, či daný lead je kvalitný, kvalifikovaný, alebo sme len do počtu, sme len na porovnanie ceny. Takéto lídy sa väčšinou vyznačujú tým, že ľudia sa s vami aj nechcú stretnúť, len chcú od vás cenu. No a potom sú tu kvalitné lídy, kvalifikované lídy. Ak takéto vaši obchodníci nepremieňajú, tak samozrejme tu už je otázka, čo zlepšiť, čo treba zmeniť. Je otázka, ako dobre pochopili potreby zákazníka a či ich vôbec zisťovali, do akej miery sa s ním socializovali, akým spôsobom prezentujú cenu, respektíve teda hodnotu vášho riešenia, ako rýchlo prechádzajú do uzatváracej časti. Je tam naozaj množstvo, je tam 50 hádam vecí, ktoré môžu urobiť dobre, ale kde môžu nastať aj problémy. To znamená, že ja by som v prvom rade chcel vedieť, ako to robia. Keď máte v týme 10 obchodníkov, tak každý má priestor na zlepšenie v inej fáze. Najlepším spôsobom je teda ísť s každým z nich do terénu, tak ako to robíme aj my s našimi obchodníkmi alebo obchodníkmi našich zákazníkov a zistiť, ako realizujú to jednanie. A čo konkrétne robia, akým spôsobom komunikujú. A na základe toho zlepšiť tie konkrétne veci pre daného konkrétneho obchodníka.